Dobrý deň, milí priatelia. V dnešnom videu by som sa chcela venovať veľmi aktuálnej téme pre Slovensko aj pre celý svet, a to sú udalosti v Iráne. Predtým ale by som vám chcela poďakovať za to, že to po dlhom čase prvé video, teda to minulé, bolo veľmi úspešné. Je to aj zásluha vás, pretože ho šírite, ho lajkujete alebo diskutujete k nemu, a to si myslím, že potom má efekt, že YouTube na svojom, teda toto video viacej ponúka. Chcela by som vás poprosiť, aby ste mi pomohli tiež s rozširovaním aj tohto videa. Prípadne si poznačili cez ten zvonček odber, lebo potom budete mať vždy aktuálnu informáciu o tom, že je niečo nové, lebo to tiež pomáha k šíreniu takýchto videí, ktoré môžu ponúkať informácie, ktoré z bežných médií nenájdete. No a teraz poďme už k téme. Tou témou sú udalosti v Iráne a myslím si, že je veľmi dôležité sa zaoberať tým, prečo sa to deje a čo sa deje vlastne na Blízkom východe, aké to má príčiny, aké to má korene, lebo tak môžeme odhadovať nejaké prognózy, čo nás čaká v budúcnosti. Čiže ak by som to mala charakterizovať stručne, tak vlastne Spojené štáty americké rozpútali ďalšiu zástupnú vojnu. Na Ukrajine pred 4 rokmi rozpútali po prevrate na Majdane prvú zástupnú vojnu s Ruskom. A v Iráne sa teraz vedie zástupná vojna Spojených štátov amerických s Čínou. Čiže ide tu o Čínu. A prečo? No preto, lebo vlastne teraz sa rodí nový svet a v tom novom svete sa rozdeľujú mocenské pozície. Amerika už nie je tým lídrom, alebo stráca túto pozíciu. No a ten monopolárny svet oni nechcú pustiť, lebo nechcú pustiť svoje postavenie. Určite si pamätáte, že teda Trump sa dostal do funkcie prezidenta USA s tým heslom alebo hnutím MAGA. To znamená v preklade urobme Ameriku znovu skvelou. No lenže už vtedy nám trochu mala blikať výstražná kontrolka, pretože Amerika a celý Západ sú postavené na parazitálnom spôsobe existencie. Vždy to, že bude Amerika skvelá, dalo tušiť, že si to odniesie zvyšok sveta, že to bude na úkor zvyšku sveta. Pretože tu vlastne v tomto novom svete sa hlásia o svoje mocenské pozície ďalšie štáty, hlavne Čína a Rusko. Amerika nechce túto pozíciu pustiť, pretože z toho, že je napríklad po celom svete hlavná mena dolár a tak ďalej, že vlastne majú kopu vojenských základní a o tom ešte budeme hovoriť. Ale Rusko je jedna mocnosť, preto sme hovorili v súvislosti s Ukrajinou, že to bola prvá zástupná vojna, čiže to je jeden konkurent Spojených štátov amerických. Ale hlavný a veľmi nebezpečný konkurent pre Spojené štáty americké je Čína. Pretože vlastne Rusko teraz alebo vybavili cez to, že veľmi silné spojenie Európa a Rusko, silné politicky aj ekonomicky, oni vlastne tou vojnou na Ukrajine zničili. Pretože Európa mala technológie, mala vyspelé technológie, vyspelý priemysel. Rusko malo suroviny, čiže to spojenie Ruska s Európou bolo veľmi nebezpečné ekonomické a silné politické centrum pre konkurencieschopné Spojeným štátom americkým. To sa vlastne teraz zlikvidovalo, pretože Európa sa sama dobrovoľne zasamovraždila, to je odstavila sa od lacných ruských zdrojov surovín. Ten, kto robí hlavné problémy celým Spojeným štátom americkým, je teraz Čína, pretože veľmoc musí mať na svoj rozvoj jednak vyspelé technológie, vyspelú vedu, ale musí mať aj suroviny. Čína napreduje veľmi rýchlo v technológiách. Určite si pamätáte, pred pár dňami bol na návšteve Číny nemecký kancelár Merz a ostal úplne vybitý doslova, keď mu predviedli na privítanie tanec robotov.
pretože tancovali naozaj podľa ľudských pohybov. To bola len taká ukážka, teda ako ďaleko vo vývoji umelej inteligencie a vôbec ako v robotizácii a v týchto vyspelých technológiách je Čína. To ale, čo Číne chýba, to sú zdroje. A vlastne svetom hýbu zdroje, pretože vlastne sa odhaduje, keď by sme trošku prognozovali, ale to sú všetko dohľadateľné údaje, že suroviny, ropa a zemný plyn stačia, ropa myslím do roku teda ešte na 41 rokov a zemný plyn na 64 rokov. To znamená, že mocnosť budúcnosti bude ten, kto bude mať vyspelé technológie, kto bude vedieť nájsť iné zdroje, aby ľudstvo mohlo ďalej existovať. No a k tomuto sa vlastne teraz hlási Čína, pretože Čína je vlastne v rámci celého sveta v napredovaní umelej inteligencie na prvom mieste. Odhaduje sa, že napríklad Spojené štáty americké by museli venovať okolo $2 biliónov na to, aby mohli mať výskum alebo mohli sa porovnávať s Čínou. No ale Čína dovtedy nebude stáť a čakať, kým ich dohonia. Ona bude ďalej pokračovať. Čiže svetom hýbu energie, pretože energie zasa dávajú impuls na vývoj umelej inteligencie. A keďže Spojené štáty americké a celý Západ žijú na vlastne tým parazitálnym spôsobom života vlastne celé stovky rokov a využívajú iné zdroje na svoj rozvoj a nazývame to ešte vlastne vyspelá západná civilizácia, čo je teda ako trošku smiešne, keby to nebolo až také cynické. Žiadna vyspelá západná civilizácia neexistuje, pretože ak by sme mali presne hovoriť, tak to je Západ je vyspelá parazitálna civilizácia. No a keď porovnáme napríklad len po druhej svetovej vojne ten vývoj, aký sa dial v USA a aký sa dial v Číne, tak Spojené štáty americké vlastne si chceli potvrdiť v druhou svetovou vojnou zničenom svete svoje mocenské postavenie vojensky. Čiže oni investovali ohromné financie, prostriedky do armády, do vývoja zbraní, ale aj tam teraz už zaostávajú. Napríklad sa odhaduje, to bolo ešte keď sa zverejňovali ich tieto štatistiky a údaje, že majú okolo 200 000 vojakov len v zahraničí. Čiže majú okolo 800 základní po svete. Čiže oni sa sústreďovali na to, že chceli si vojensky poistiť a silou vojenskou poistiť tú vládu na svete. Čína robí veľmi potichu, to je tá azijská povaha. Ona investovala do vlastného rozvoja, do vedeckého rozvoja, do rozvoja technológií. To tiež stojí veľké peniaze, ale to sú lepšie investície. Čína investovala do toho, aby si potvrdila alebo ustrážila svoje ekonomické záujmy v iných častiach sveta. Napríklad veľmi potichu investovali ohromné financie do Strednej a Južnej Ameriky. Takisto do afrických krajín, napríklad aj spolu s Ruskom, investovali veľké objemy financií v Ázii. A vlastne teraz je Čína ten hlavný činiteľ, alebo tá hlavná mocnosť, ktorá ohrozuje mocenské postavenie Spojených štátov amerických. Irán, čo to má spoločné s Čínou? Irán má, alebo prečo teraz sa vrátime k tomu Iránu, prečo ho napadli aj s Izraelom a prečo si vymysleli buď jadrové zbranie, že majú a že ich vyvíjajú, celý ich jadrový program, alebo že ich ohrozujú teroristicky, alebo že potláčajú ľudské práva, teda akože bojujú Američania spolu s Izraelčanmi za ľudské práva Iránčanov. To sú všetko sprostosti pre sprostých, možno pre Európsku úniu, ktorá to papagajuje, alebo pre našich opozičných politikov. Lebo tá propaganda, ktorá bola spustená, naozaj teraz akože dávajú priestor v tých médiách stredného prúdu Iránčanom, ktorí žijú v exíle, ktorí hovoria, že ako fajn, tak neviem, či je fajn, že im tam teraz zabíjajú rodiny a podobne. Ale hlavne Spojeným štátom americkým nikdy žiadna diktatúra nevadila, ak s nimi spolupracovala.
Lebo takisto im nevadí je Saudská Arábia, kde sa nedá hovoriť o ľudských právach a právach žien už to bož. Alebo im nevadí, že v Afganistane po prevrate, ktorý tam spískali, vlastne sa k moci dostal Taliban a že človek, ktorý bol predtým na ich zozname ako medzinárodný terorista, je teraz ten, s ktorým si v obleku už podáva ruky Trump a celé vedenie Spojených štátov amerických. Čiže to je všetko pokrytectvo a také nejaké argumenty pre hlúpych. Ale čím je Irán zaujímavý? No samozrejme, že je zaujímavý ropou, svojou polohou a to, čo hlavne vadí, to je s vzťahmi s Čínou. Keď sa pozrieme na zásoby ropy vo svete, tak je zaujímavý údaj, že Irán má tretie najväčšie zásoby na svete. Prvé tie najväčšie zásoby má Venezuela, tu si nedávno už vybavili Spojené štáty americké, Saudská Arábia, s ktorou majú veľmi dobré vzťahy, a tretí je Irán. A čo je ešte zaujímavé, je údaj, že 90% z iránskej ropy smeruje do Číny. No a už sme doma. Lebo USA po nástupe Trumpa, ako som hovorila, mali už vybavenú spoluprácu Európa-Rusko. Pretože Európa sa dobrovoľne zasamovraždila a ako správna americká kolónia sa zbavila lacných surovín z Ruska. Venezuelu prepadli, teda uniesli jej prezidenta s tým, že mávali ľudskými právami, čo je vlastne cynizmus, ak tento termín, že oslobodzujú v mene ľudských práv, Američania niekoho používa práve Spojené štáty americké. Naozaj výhovorka pre hlúpych. No a logicky bol teraz na rade Irán. Taká rozpinkávačka bola pred pár dňami, myslím, že v januári, tá 12-dňová vojna, kedy ukázali nejakú silu alebo si chceli otestovať reakciu. Vlastne vyzabíjali mnohých vedcov aj z ich rodiny, aj s rodinami, aj s ich malými deťmi. Tiež asi naplňali ľudské práva. Takže ropa. Teraz poloha. Poloha Iránu je veľmi zaujímavá, pretože Irán vlastne môže ovládať alebo ovláda, teraz máme už aj dôkaz, Hormuzský prieliv. To je prieliv, ktorý vlastne, cez ktorý prechádzajú témer všetky trasy s vývozom ropy. Hej? Všade do svete. Čiže je to strategický bod. A Irán ho ovláda. Vie ho zapchať, doslova. Alebo spriechodniť, keď bude chcieť. Čiže to je to, čo sa týka polohy Iránu. Ďalšia vec, ktorá je zaujímavá, vlastne čím je zaujímavý Irán z hľadiska polohy, je, že vlastne on ovláda, lebo cez neho idú cesty z Ázie do Európy. Môžu aj do Afriky. A to je vlastne to, čo vlastne je teraz kľúčové, pretože Čína robí veľmi potichu. Investuje a presadzuje si svoje ekonomické aj politické záujmy sveta cez to, že rozširuje svoju ekonomiku alebo svoj ekonomický vplyv. V roku 2025, a to si myslím, že bol taký významný zvonček, hlavne pre Ameriku a celý Západ, sa spustila železnica, ktorá je budovaná ako strategické prepojenie Európy s Áziou, v duchu teda tej iniciatívy, ktorá má názov Jeden pás, jedna cesta. O čo vlastne ide? Čína investovala do budovania železnice, ktorá od roku 2025 je sfunkčnená. Tá železnica smeruje z Kazachstanu, z Číny cez Kazachstan, Uzbekistan, Turkmensko do Iraku. Pozrite sa na mape. A z Iraku samozrejme môže potom smerovať ďalej, lebo to sú cesty, ktoré sú buď na Turecko, alebo teda ďalej. Táto cesta je veľmi dôležitá, pretože keď sme hovorili, že Čína odoberá 90% z iránskej ropy, tak vlastne železnica vytvorila spojenie, ktoré je mimo
ciest, ktoré môžu ovládať aj Američania cez svojich spojencov, je hlavne kratšia, lebo predtým vlastne preprava morská do Číny trvala s týmito surovinami 40 dní, teraz to trvá 15 dní, čiže sa vlastne veľmi skrátilo. Čiže vlastne môžu suroviny odchádzať do Číny, čo je veľmi dôležité a pre Čínu strategické pre jej rozvoj, ale z druhej strany, pretože ten obchod sa realizuje čínskou menou, juanmi, tak to môže smerovať aj na druhú stranu. Čiže čínske tovary smerujú do Iránu. A aké to má dôsledky pre tú ďalšiu mocenskú politiku? Tie dôsledky sú také, že vlastne je to alternatíva, Čína takto vybudovala s Iránom, alternatívu voči tomu hormuzskému prielivu. Čiže vlastne vybudovali strategické spojenie, ktoré už nemôže Západ ovplyvniť, nemôžu Spojené štáty ovplyvniť. A to je ohromný rozvojový impuls zasa pre Čínu. Čiže je to mimo sankcií, ktoré Západ valí na Irán, je to mimo všelijakých embarg a podobne. A treba si povedať, že bez ohľadu na to, čo píšu médiá, toto sú práve dôvody toho, čo sa teraz v Iráne deje. Pretože ako náhle bola spustená táto železnica, tak vlastne Čína má všetky podmienky na to, aby sa dostávala do ohromného ekonomického rozvoja. A vlastne celý tento pokus, ktorý robia Spojené štáty americké útokom na Irán, je vlastne, ako som v úvode povedala, zástupná vojna voči Číne. Pretože na to, aby Čínu mohli Spojené štáty dohoniť, ju musia zabrzdiť. A zabrzdiť ju môžu jedine tak, že im tipnú prívod surovín. A tam je strategický a najdôležitejší práve uran. Čiže všetky tie dôvody ostatné, o ktorých sa hovorí, sú tzv. Fejkové. Sú len preto, aby ich tie poplatné médiá rozširovali a aby vazali, ako je kolónia pod názvom EÚ a naši trebárs domáci slovenskí opoziční politici, aby ich opakovali ako také papagáje. Pretože, ako sme hovorili, ľudské práva v súvislosti, obrana ľudských práv v súvislosti s Amerikou je naozaj zlý vtip, až by som povedala tzv. Čierny humor, pretože napríklad od druhej svetovej vojny všetky tie výbojné imperialistické vojny stáli 1 milión obetí. To je nižší odhad. A potom ešte cynickejšie vyznieva, ak tvrdí Izrael, že oni vlastne bojujú za nejaké ľudské práva Iránčanov, teda tí, ktorí vlastne zabili 10 000 ľudí v Gaze pred zrakmi celého sveta, z toho viac ako 17 000 bolo detí. Čiže ja si myslím, že Izrael by mal prestať hovoriť vôbec o ľudských právach, lebo je to nechutné a je to vyšší stupeň cynizmu. A takisto, keď sa hovorí o dôvodoch jadrového programu, už v roku 2003 najvyšší náboženský vodca Iránu vyriekol tzv. Fatvu. To je náboženský zákaz na to, aby sa mohli používať atómové zbrane, aby Irán mohol používať atómové zbrane. To je najvyšší zákaz, pretože z jednej strany ich obvinujú všetci z toho, že sú náboženskí fanatici, ale áno, ak je to príkaz toho najvyššieho duchovného, oni to robiť nebudú. Takže aké závery vlastne z tohto, čo sme hovorili, vyplývajú pre svet, alebo aké dôsledky to bude mať na svet, aké dôsledky to bude mať aj pre nás, ako Slovensko. V prvom rade si treba uvedomiť, že Spojené štáty americké a Izrael, tam si môžete dať znamienko rovná sa. A ja by som povedala, že asi 51. štát Spojených štátov amerických je Izrael a hlavné mesto by mali normálne otvorene povedať, že je Tel Aviv. Druhá vec, ktorú ukázal vlastne tento konflikt v Iráne, je, že žiadne dohody so Západom neplatia. Nechcem to povedať vulgárne, ale slovo prezidenta Spojených štátov amerických je taký s prepáčením prd vo vetre. Pretože napríklad pár hodín pred tým, ako zaútočili na Irán, tak sa viedli ešte rozhovory na úrovni Spojené štáty americké a Irán o tom jadrovom programe.
Čiže, a za pár hodín na nich zaútočili, kde boli dohodnuté ďalšie pokračovanie rokovaní. Čiže po Rusku už zvyšok sveta nebude nikdy veriť slovu amerického prezidenta, nech by ním bol ktokoľvek. Ale vlastne to má pre svet dosť tragické následky, pretože ak žiadne dohody neplatia, ak neplatí žiadne právo na papieri, tak z toho vyplýva, že platí iba právo sily, a respektíve dostali sme sa do sveta, ktorý je bez pravidiel. Ten ďalší záver, tretí, je veľmi zlý. Ukázalo sa, že skutočným destabilizačným prvkom na Blízkom východe nie sú tie štáty okolité, ale že je Izrael. Pretože je to Izrael, ktorý pod vládou sionistov napadá susedov. Irán, keď sa pozriete na mapu, ani nie je bezprostredný sused. Oni im už chceli zakázať nielen vývoj jadrových zbraní a celý jadrový program, oni im chceli zakázať už aj zbranie s stredným doletom. So stredným doletom. A kto sa cíti v blízkosti Izraela bezpečne, ak nemá vôbec nejaké zbranie a nejaké vojenské nástroje na nich? Ďalší, Izrael je štát, ktorý nerešpektuje medzinárodné právo, ktorý absolútne si robí, čo chce, tak ako Amerika teraz. Doslova páchajú zločiny proti ľudskosti, vojenské zločiny. Čiže toto je vlastne Izrael a preto je tým najväčším destabilizačným prvkom na Blízkom východe. A Blízky východ je dosť blízko Európy. Čiže my vlastne všetko, čo sa tam deje, pocítime. Už len teraz napríklad to zablokovanie, pretože Irán zvolil veľmi dobrú taktiku ako odpoveď na ten spoločný americko-izraelský útok na ich územie. Oni začali ostreľovať základne, ktoré sa nachádzajú v Spojených štátoch americkej blízkosti. Začali s odvetou tiež Izraelu. Naše médiá o tom nepíšu, ale vyzerá to tam dosť hrozne. No a urobili to, čo vlastne môžu, to, čo najviac pocítia nielen tí, ktorí majú základne v okolí bezprostredne, ale aj ich spojenci. Zvyšok sveta, teda hlavne Európa. To je, zablokovali ten Hormuzský prieliv. A ten Hormuzský prieliv, vlastne cez ktorý ide 30% ropy do sveta. To znamená, že to pocítime aj my. A už sme doma v Európe. Ako to pocítime? Pocítime to tým, že ak sa to neodblokuje doskoro, tak bude jednoducho energetická, ekonomická kríza. Nechcem povedať, ale otvorenie tie dôsledky pre našu ekonomiku, aj celej Európy, aj Slovenska, budú devastačné. Doslova devastačné, pretože si viete uvedomiť, do čoho sa premietnú zvýšené ceny pohonných hmôt, ropy a tak ďalej. Už teraz burzy rastú a je tam zmätok. No a keďže my sme teraz celá Európska únia ako kolónia Spojených štátov amerických, to už je jasné, pretože vlastne Ukrajinci cez družbu pustiť nechcú. K tomu sa ešte vyjadrím, že Zelenský už asi stratil aj posledný zvyšok zdravého rozumu. Nord Stream nám na pokyn Američanov a Angličanov Ukrajinci odpálili. Takže my teraz asi neviem, z čoho budeme fungovať. Sa tu vrátime do doby kamennej alebo niečo podobné. A ako správna kolónia ani neprotestujeme, hoci už sa ozývajú nesmelé hlasy, že chcú rokovať s Ruskom a budú teraz žobrať od Putina pohonné hmoty, teda ropu. Čo je ešte horšie, nielen pre Európu, ale hlavne mňa zaujíma Slovensko a trápi to, že na našom území sú vojenské základne Spojených štátov amerických, ktoré sa teraz stávajú legitímnym cieľom aj pre Irán. A Irán také zbranie má. Z nich sa dočiahnuť Slovensko aj Európa dá. To znamená, že teraz by sme sa mali všetci poďakovať pani Čaputovej, ktorá to podpísala, a poďakovať Naďovi, ktorý to spískal, a celej bývalej koalícii, vrátane Matoviča, Sulíka a tak ďalej, ktorí teraz chodia po Slovensku, že ho idú zachraňovať. Už ste ho, vážení, zachránili. Už ste na nás nalepili, nakreslili terč. Už stačilo. No a čo je ešte horšie, že my sme teraz ako celá Európa, celá Európska únia doslova vyčerpaní, vysílení financovaním zástupnej vojny Spojených štátov amerických na Ukrajine s Ruskom. No a teraz ešte do ďalšieho, do všetkého tohto tej biedy,
keď tam bude dlho pokračovať tento konflikt, čo sa dá predpokladať, že áno, tak vlastne tu budú smerovať aj do Európy, aj teda na sever, do tých azijských štátov, ale aj do Európy, zasa ďalšie vlny migrantov. A ako ich zvládneme? Veď to totálne rozvráti tieto štáty. To budú sociálne nepokoje, my na to nebudeme mať. Bude spoločenské napätie, kriminalita a všetko ostatné. Čiže vlastne to, čo urobil Trump, je jedno obyčajné svinstvo, pretože aby urobil Ameriku silnou, on chce zničiť celý svet, doslova. A vlastne s Európou začal a teraz pokračuje. Teraz nás to dorazí. A keď som hovorila o Zelenskom, tak tomu už načisto šibe, alebo stratil posledné zvyšky rozumu, alebo si ho prefetoval, pretože on podporuje konanie Spojených štátov amerických. No hlupák. A z čoho mu potom kto bude financovať tú vojnu, do ktorej stále ženie Ukrajincov? A na čo budú jazdiť tie jeho tanky? Čo si tam budú Ukrajinci slaninou kúriť, alebo čo? Aby im to fungovalo. Proste obraz sveta teraz a hlavne Európy je v tom, že takíto s prepáčením idioti nám vládnu. A to je tá jedna z najhorších správ pre celú Európu. Že nám vládnu idioti. Že na čele Európskej únie sú idioti. Pozrite si vyjadrenie, ktoré teraz dáva Kalasová alebo Lajenová. No, trúby. To sa ináč povedať nedá. Oni ešte teraz budú prikyvovať Spojeným štátom americkým, ktorí nás jednoducho podstavili a chcú nás zničiť. Len preto, aby v tom krči, že im hrozí strata mocenského postavenia, sami seba zachránili. Pozrite sa na Slovensko. U nás nie je situácia o nič lepšia, pretože my sme závislí ekonomicky aj potravinovo úplne na Európe, na dovoze, vo všetkom. My môžeme ako štát doslova skrachovať a to nechcem nikoho strašiť. A k tomu máme hlúpu opozíciu. Tie vyjadrenia, ktoré napríklad dala pani europoslankyňa Lexman, to je už na diagnózu, čo tá žena rozpráva. Pozrite si to, ja to nebudem teraz rozoberať, ale fakt akože proste ide v jednej línii naštartovaná a poklonkuje Spojeným štátom americkým. A čo je horšie, ešte aj koalícia je rozbitá. Aby v tomto čase, kedy by sa aspoň koalícia mala v mene národných záujmov zomknúť, tak hlupák Danko nemá iné, len bude vyjadrovať stále ako rýpať do Fica. Lebo to je asi teraz, to zachráni Slovensko. To naozaj zachráni Slovensko. Jeho hlúpe kidy, ktoré sa nedajú počúvať. Ale na záver je jedna dobrá správa. Dobrá správa je taká, že Spojené štáty americké naozaj nemajú na vedenie nejakej dlhej, vyčerpávajúcej vojny. Oni vedia útočiť len zákerne. Napríklad zabiť celé rodiny vedcov, alebo zabiť vodcu, alebo uniesť toho vodcu a potom ho vydierať. A preto aj vlastne tak, ako už skončila Ukrajina, dovolím si povedať, ich porážkou v tej zástupnej vojne proti Rusku, tak skončia Spojené štáty americké porážkou aj v tejto zástupnej vojne proti Číne, ktorú vedú na území Iranom. A to si myslím, že to je tá dobrá správa na záver.